Ahojte, dneska si zahráme Bed Wars, dáme si Pack Engineer a budeme hrať, tak užívajte si. Tak. Táto pasca, toto moc na inžiniera nebude. Tak posnažíme sa to nejak urobiť. Kamo. Porazil som ho. S pouhápkom. Dobre. Tak nech sa dohýlujem. Dobre. Speedka. Speedku dáme sem. Leather armor. Dáme preč. A poviem pravdu, že toto je dôležité. Ako celkom, ale... To je sharpness 1, sharpness 1. Nedá sa to nejak skombinovať. Už čoskoro budem totálne dohýlovaný a môžeme ísť na stred. Zhodil som ho. Dobre, v pohode. Dobre, vodu máme. 2 kg. Na stred. Toto môžeme urobiť pascu, toto bude jak stvorené. Určite. Tak sa mi nedarí. Dobre. Je tu niečo? No, je tu. Efficiency. Tak vymeníme si. Diamantová sekera je oveľa lepšia. Attack damage, attack damage. To je lepšie, no. A vyťažíme to? No. Aby už nikto viac nemal tej čestky, aby sa už viac nerespawnovalo. Tak. Kde je ten posledný dvaja typci? No. Toto niekde by mali byť. Počkaj. Jak to teraz urobíme? Jak to teraz urobíme? Všetky čestky boli naplnené. Tak poďme pomaličky. Dobre? Nie! Jaké šťastie. Ľudia, takže dokončenie prvej časti a druhú časť sa dočkáte o chvíľu. O pár dní. Takže ahojte. Čau.